Manželský pár, obaja majú penetračné poranenie. Počkaj, oni žijú, to sa ako dá. Príbehy hrdinov najobľúbenejšieho slovenského seriálu pokračujú. Tá modrina, to je čo? Miro ťa bije. Tomu neverím. On pred Boha živého. Lekári a sestry z Urgentu. Tak sa budete musieť rozhodnúť. Zachráňte ho, prosím. Bude to naozaj náročný a nepekný zákrok. Ja sa strašne bojím. Čo ak bude popálené moje dieťa? Denne zachraňujú životy. Ak máte nejakú šancu, tak jedine tu, že vám vyoperujeme tie stavce a náhradíme. Keď to prežijem, vezmeme sa. A popri tom riešia svoje vlastné problémy. Vy ste boli posledná, ktorá videla doktora Poláka na živo. Ja som akože z niečoho obvinená. Najlepšie ako vedia. Agatín Dávid, poruchy vedomia, opakované synko. Zasa on, je to už normálny štamka. Dávid. Ty si prišla, čo som ťa to mal nechať stopnúť o samote? Pozývame vás k sledovaniu najnovšej série seriálu. Ja som asi naozaj nepatrím. No ale my sme si už na vás zvykli. Nemocnica. Od 30. augusta na Jojke.